Tak pekný podvečer, vážení priatelia. Máme tu 29. časť, je nepárny deň, 5.8. A my sa budeme zaoberať novou ústavou, a to hlavne právom na dodržiavanie sľubov. Ale kým sa k tomu dostanem, mám pripravených nových 10 článkov ústavy. Chcel by som len na okraj povedať, že neviem, či sa to vysiela fakt. Mal som veľké problémy s internetom, odpojili ma na jednej linke, odpojil ma Orange, potom odpojil ma Telekom. Teraz bežím na štvorku, či to beží, tak to poriadne ani neviem. Takže prvé také aktuálne správy by som chcel povedať, že určite ste zachytili, to ja len chcem komentovať. Tu ide o to, že ten návrat, ktorý sa volá táto relácia, návrat myšlienkam Alexandra Dubčeka, návrat k socializmu s ľudskou tvárou, to není skutočne, to je... Mylne si to niektorí vysvetľujete, keď mi píšete, že prečo chcem návrat k socializmu. Nie, ja... My sme sa dostali do slepej uličky. My nevieme ako, pretože tu je brutálny kapitalizmus a my nemôžeme, nemáme vymyslené nič nové. Táto ústava je nová vec. To môžeme, keď ju schválime, potom ísť. Ale my musíme sa stretnúť na tom veľkom proteste. Dovtedy si to ľudia musia prečítať a musíme presadiť, aby sme sa dostali do verejnoprávnej televízie masívnym pochodom. Do verejnoprávnej televízie presadiť, aby spravila vysielanie z toho priame, presadiť, aby sa začala vysielať televízna relácia Arena, aby sme my, občianski aktivisti, tí praví aktivisti, niečo som počul teraz, jak som odchádzal, že niečo v uliciach, že je tu plno ulic, Janko Bošanský, tam jeho hlasom spozoroval. Neviem, čo sa deje, že či už není nejaký fingovaný protest, alebo čo ja viem čo. Je tu strašne veľa skupín, ktoré sú platené zo západu, ktorí sú platené oligarchami, aby vytvárali proste nejaké akože tlaky, nepokoje z dola, ale nakoniec to bude všetko len voda a nič sa neudeje. My musíme skutočne tých 500 tisíc ľudí presvedčiť, aby prišli na jedno miesto a tam musíme schváliť túto ústavu, tam musíme pritlačiť, aby sme išli do verejnoprávnej televízie. Takže to je zmyslom tejto relácie. A ako som už spomínal, ja to vysielam preto, lebo mi ukradli rodinný dom a týmto tiež vyzývam pani ministerku spravodlivosti, aby sa ešte raz zaujímala o ten prípad, čo som písal 100 tisíc krát, prehral som 4 súdy. Pani Jankovská zariadovala, aby som prehral súdy, pretože to bol Kočnerová akcia, osobne ho poznám Kočnera, Kočner Rusko, pretože už som to minule hovoril, že televízia Markiza patrila mne pôvodne, ale ma o ňu obrali. Takže ten dom dostal Marco Charali, to je talianský mafiánec, do daru. A samozrejme, ja som dal žaloby a všetko možné. Všetko bolo zamietnuté pod stôl, pretože Trnka, generálny prokurátor, to ochraňoval. Pani Kolíková, doteraz je to bezprávie. Vy musíte vymyslieť proste nejaký spôsob. Ako nestačí, že títo sudcovia, 13 sudcov, čo sú obvinených, že budú sa zodpovedať za nejaké prehrešky v rámci Kočnerovej kauzy. Nie, tu sa musí prešetriť ich činnosť, ich všetky rozsudky, ktoré vydali. A keď niekto vysloví podozrenie ako ja, že je v tom zapojený Kočner a spol, tak musí sa ten prípad otvoriť, aj keď už je premlčaný, rozhodnuté, právoplatne a tak ďalej. Musí sa to otvoriť. Pretože v mojom prípade konečné rozhodnutie dal Sádovský na krajskom súde. A Sádovský je tiež medzi tými obvinenými. To je jedna banda.
Čiže ja dovtedy budem vysielať a provokovať, dokedy mi nevrátia môj rodinný dom, dokedy mi nezaplatí štát za nevymožiteľnú pohľadávku, na ktoré mám dva rozsudky, že mi istá firma dlhuje už 4,5 milióna eur, už to je teraz. A nemôže sa to vymôcť, na základe toho si vymysleli tú dražbu a proste ukradli mi rodinný dom, rozbili rodinu a syn je na pokraji zúfalstva, možno, že to ani neprežije. Čo potom? Takže k Jankovskej toľko, proste nech len pekne vo väzbe, pretože by ovplyvňovala svedkov a zase by sa tá grupa nejakým spôsobom rozhýbala. Máme tu ďalší problém, že Ukrajina nás zapísala do zoznamu nebezpečných krajín. No vďaka pani prezidentky, ktorá vyhlásila, ja som tam nebol, ja to nemôžem zodpovedne povedať, ja len sprostredkovane. Pani prezidentka pri návšteve v Poľsku vyhlásila, že Rusko je riziková krajina a treba ho zničiť, proste vojensky napadnúť a preto sa obklúčuje a chcú ho donútiť, aby zmenil politický režim. No nie, Putin nastavuje tam nové pravidlá, má nové zbrane a proste na čo sa starať? My nemôžeme byť na strane Germánov, my musíme byť na strane Slovanov. A Rusko sú Slovania a Nemci sú Germáni. Proste my si musíme nájsť to správne miesto. Takže pani Čaputová, prestaňte už tu brojiť proti Rusku. Proste to nemá zmysel, proste toto. Teraz sú rôzne nástražné systémy. Napríklad v Libanone, v Bejrúte, viete, že vybuchla tam obrovský sklad muničný a zničil pol mesta, proste tam je kopec mŕtvych, proste je tam devastácia a nikto nevie, že či je to sabotáž alebo náhoda, alebo čo ja viem, čo všetko. Ja na náhody neverím, všetko je proste nejakým spôsobom sabotované. Takže poďme k tej ústave našej novej, takže ja vám teraz prečítam ďalšie články novej ústavy, ale predtým chcem povedať to právo na dodržiavanie sľubov. My musíme zakotviť v ústave aj také, aj keď sa to neviem ako nebude zdať právnikom alebo neviem komu. Nás tu klamú už 30 rokov. Proste každý nasľubuje, keď ide do volieb a potom, keď sa niečo nedodrží, tak je tam nejaká výhovorka. Nie, musí to byť tak zariadené, že tie sľuby musia byť pred verejnoprávnou televíziou, kde bude notariát, komisia notárov a podľa mňa pri každej diskusnej relácii vo verejnoprávnej televízii musí byť notár, jeden alebo dvaja, ktorí budú zapisovať, kto čo povedal, aby sa to dalo vytiahnuť v písomnej forme, overené notárom, aby sa to dalo vytiahnuť o rok, o dva, o päť, o desať, o dvadsať, o tridsať. Proste, aby sa dokázalo, že títo ľudia klamú a proste patria do basy. Pretože to je trestný čin proste uvádzať okolnosti, ktoré nie sú v súlade so skutočným stavom veci. Takže toľko pri tom právo. Občania majú právo na dodržiavanie sľubov a ten, kto slúbi niečo, musí dodržať, inak basa. Takže ideme na ďalšie články. Začnem článkom 15, ktorým som skončil, aby sme si to troška objasnili. My, občania Slovenskej republiky, majú na zreteli Všeobecnú deklaráciu ľudských práv vyhlásenú Valným zhromaždením OSN v roku 1948. Následne Slovenská republika sa hlásila k zásadám tejto deklarácie. Preberáme preambulu v tomto rozsahu, čiže nie celé, čas preberáme. Pretože uznanie vrodenej dôstojnosti a rovnakých a nescudziteľných práv všetkých členov ľudskej rodiny je základom slobody, spravodlivosti a mieru na svete, pretože výsledkom neuznávania ľudských práv a pohrdania s nimi boli barbarské činy urážajúce svedomie ľudstva a pretože za najvyšší cieľ prostého ľudu bolo vyhlásanie vybudovanie sveta, v ktorom ľudia budú žiť slobodne, v slobode prejavu presvedčenia a kde budú pozbavení strachu a biedy, pretože je potrebné, aby ľudské právo bolo chránené zákonmi. Ak človek nemá byť donútený uchyľovať sa, keď všetko zlyhalo, k odboju proti tyranii a útlaku. Pretože je potrebné podporovať rozvoj priateľských vzťahov medzi národmi.
bude aj v tejto ústave dominovať zásada, že najväčšou prioritou je dodržiavanie základných ľudských práv nielen zo strany štátu, ako tomu bolo doposiaľ, ale aj vzájomne medzi občanmi Slovenskej republiky. Druhá hlava, oddiel 1. Základné ustanovenia. Článok 1, odsek 16. My, občania Slovenskej republiky, sa budeme snažiť o to, aby Slovenská republika bola zvrchovaným a právnym štátom, v ktorom ľudské práva sú nadradené všetkým ostatným záujmom, pričom sa garantujú kresťanské princípy spolunažívania. Slovenská republika bude uznávať len tie medzinárodné všeobecné pravidlá medzinárodného práva, ktoré budú v súlade so zásadami hore hodné ľudského spoločenstva. Po 17. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že ak máme byť krajinou, v ktorej je radosť žiť, musia sa dodržiavať zásady, najmä vlastníckych práv podľa princípu nemo plus juris, nikto nesmie postúpiť viac práv, ako sám má. Zásady priamej demokracie a nového volebného systému, v ktorom štátna moc nielenže pochádza od občanov, ale občania ju aj priamo vykonávajú prostredníctvom povereníkov a ľudového referenda. Po 18. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že ak máme žiť v rovnosti, šťastných rodinách, musí sa dodržiavať zásada prerozdeľovania pridanej hodnoty tak, že každý musí pridať do spoločnosti rovným dielom hodnotu a zisky dosiahnuté sa musia rozdeliť podľa sociálneho vzoru zisku, tak aby neboli väčšie rozdiely medzi pracujúcim manažmentom a živnostníkmi ako 5-násobok základnej minimálnej mzdy. To je ten kvintil. Po 19. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že štátne orgány môžu konať len na základe tejto ústavy a súbežne, že každý občan musí konať len v súlade s touto ústavou a nie je dovolené konať na základe svojvôle, že čo nie je zákonom zakázané, to môžeme konať. A každý musí konať aj to, čo mu zákon neukladá, ale čo je v súlade s morálkou, čestnosťou a mravnými princípmi. Čiže to je tiež základná zmena tej ústavy, lebo predtým bolo, že môžete robiť všetko, čo zákon neukladá. Po 20. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že územie Slovenskej republiky je jednotné a nedeliteľné a nikomu nie je dovolené, aby povolil prechod cudzej armády cez územie Slovenskej republiky, pokiaľ o tom nerozhodnú občania v ľudovom referende. Takže žiadne, že si vláda alebo parlament schváli. Po 21. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že hranice nie je možné meniť žiadnymi zákonmi ani nijak inak, len na základe širokej diskusie a záverečnom ľudovom referende. Nie je možné prijímať cudzích migrantov bez riadnej širokej občianskej diskusie vo verejnoprávnych médií počas jedného roka, zakončené rozhodnutím občanov v ľudovom referende. Žiadnym zákonom alebo rozhodnutím sa nemôže meniť táto zásada. To je zásada. Článok 3, po 22. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že všetky prírodné zdroje patria občanom Slovenskej republiky, že nemožno s prírodnými zdrojmi súkromne podnikať ani ich predávať bez výslovného a konkrétneho odôvodnenia schváleného občanmi v ľudovom referende. Pričom za prírodné zdroje sa považuje najmä voda, plyn, lesy, drevo, uhlie, elektrina z vodných zdrojov a aj iné. Preprava vody odobratej z vodných zdrojov nachádzajúcich sa na území Slovenskej republiky cez hranice dopravnými prostriedkami alebo potrubím sa zakazuje bez akejkoľvek výnimky. Zákaz sa nevzťahuje len pri humanitárnej pomoci v núdzových stavov podmienené schválené občanom v ľudovom referende. Článok 4 po 23. My, občania Slovenskej republiky, sme sa uzniesli, že nadobudnutie a stratu štátneho občianstva Slovenskej republiky je možné každému človekovi po dovršení 18 rokov. Pričom od 15 rokov sa každé dieťa narodené na území Slovenskej republiky zaraďuje do zoznamu čakateľa a štátne občianstvo sa
ustanoví záverečnými skúškami po dovršení 18 rokov. Len vo výnimočných prípadoch môže odňať štátne občianstvo pri porušení spolunažívania a vážneho porušovania princípov spolužívania aj proti jeho vôli. Čiže to je zmena. My občania, po 24. My občania Slovenskej republiky sme sa uzniesli, že na území Slovenskej republiky je štátnym jazykom slovenský jazyk. Nie je dovolené používať jazyk menšiny žijúce v menšom štátnom útvare a v žiadnom prípade sa nedovoluje používanie iných jazykov než štátneho jazyka v úradnom styku. Výnimočne môže sa na návrh občanov začať verejná diskusia o určitom menšinovom jazyku a konečne rozhodnutie sa vysloví v ľudovom referende. Článok 5 po 25. My občania Slovenskej republiky sme sa uzniesli, že Slovenská republika môže na základe širokej diskusie občanov prostredstvom verejnoprávnych médií začať diskusiu o prípadnom vstúpení do štátneho zväzku konfederácie na vzor Švajčiarska s inými štátmi alebo vystúpení z tohoto zväzku len na základe potvrdenej ľudovým referendum. Tak to sú ďalšie novinky. Ja si myslím, že keď si to prehráte párkrát a pozriete si to so starou ústavou, tak uvidíte, že toto je úplne, to je prebúrané, neostal kameň na kameni. A pritom sa to dobre počúva. Ešte vám prečítam v rýchlosti, lebo čas strašne plynie. Koloseo 19. Kliknite si, pozrite si Koloseo 19. Prečítam to, pretože je to veľmi dôležité. Prázdninové Koloseo pred 11 rokmi bolo venované odporúčaniu Rady Európy k výchove k demokratickému občianstvu. V tejto oblasti máme veľké rezervy zo strany štátu, chýba dostatočná iniciatíva, razancia a vôľa, aby sa mohli občania dozvedieť o tom, čo je vlastne demokracia. Demokracia je občianska súťaž, v ktorej musí platiť vopred dohodnuté podmienky, rovnosť zbraní, rovnosť šanci a hlavne nástroje umožnenia občanom priamo sa zúčastniť na vláde svojej krajiny prostredníctvom referenda. Vážení, to je výchova k demokratickému občianstvu Rady Európy z roku 2003. Pravda je iná. Občania musia mať tú silu, že ich hlas musí mať právo veta. Avšak musí byť zo zákona umožnené nielen priateľné zahájenie referenda, znížené kvórum pri zbieraní hlasov, ale hlavne jeho váha spočívajúca v jeho práve veta. Samozrejme, na kvalitné rozhodovanie musia mať občania dostatok kvalitných informácií. Je nanajvýš nutné do vysielania verejnoprávnej televízie zaradiť takýto formát. Diskutovali sme aj o kresťanských princípoch ich uplatňovaní v občianskom živote a uplatňovaní nezdravých spôsobov tajných spolkov v našom evanjelickom zbore, ktoré polarizujú zbor intrigami a nedemokratickými spôsobmi. Zaspomínali sme si na 11. september a premietli sme si film americkej produkcie, z ktorého vyplýva podozrenie, že dvojičky sa nezrútili od nárazov lietadlov, ale kontrolovanou deštrukciou. Takže pozrite si to a porozmýšľajte nad týmto vysielaním. Stretneme sa o 2 dní. Ja už nemám čo dodať, len toľko. Je nutné, aby sme sa zorganizovali do veľkého protestu a v tom veľkom proteste, lebo nemáme inú šancu. My, občania, a hlavne, čo sme aktívni občania z úprimného srdca, nie tí podvodníci, ktorí proste sú platení, aby tu robili proste akože revolúciu, akože protesty, len aby znechutili ľudí. My ukazuje moju lejtu.